Už dávnejšie som sa chcel pozrieť na nôž Bera Grylsa, ktoré vyrába firma Gerber. Takže trošku som sa bál, lebo tak nie sú až také lacné. Či tá cena a kvalita zodpovedá tomu, čo prezentujú, či to nie je len taký nejaký reklamný predmet, ale milo ma to prekvapilo. Najprv dám celková dĺžka, nejaké rozmery, celková dĺžka 185 mm, pardon, rukovec 102, čiže aj v zavretom stave má 102 mm a dĺžka čepele je 92 mm. Čo je pozitívne, je váha 68 gramov, čo je veľmi dobre použiteľné pri nejakých, pri cyklistike, kde potrebujete čo najmenej, turistike, nejakom lezení, kde potrebujete minimalizovať váhu, tak je to veľmi dobrý nožík, na ktorý sa dá spoľahnúť. Konkrétne tento model je Scout Clip, je to taký upgrade verzie Compact Scout Knife, ktorý je ale bez klipu, tento má klip a trošku dizajnovo pripomína tú lajkovú loď týchto nožov Gerber Survival, Ultimate Survival Knife od Bera Grylsa, ktorý stojí mimochodom 100 eur. Tento stál 19, ale na e-shopoch ich kúpiť za 33. Slovnaft mal akciu, tak som to využil. Vlastne využil to brat, kúpil mi ho, vyšiel na 20 eur plus nejaké nálepky. Takže je to veľmi dobrá cena. Ešte v tom obale je aj príručka prežitia miny, kde sú celkom dobré rady, čo tiež ukážem. Celkom použiteľné, škoda, že je to v angličtine, ale tak to je taká medzinárodná reč, ale sú tam aj kreslené veci, takže to každý normálny človek, ktorý sa trošku tomu venuje, aj treba z nej pochopí, keď si to skúsi zo párkrát. Ešte v krátkosti, tu je tá príručka, teraz som ju otvoril. Orientácia pomocou tieňa, pomocou slnka, pomocou hodiniek a slnka. Tu sú nejaké pasce veľmi zreteľne nakreslené základné uzly. Osmičkový, používaný na tetivu, lukový šíp, luková tetiva, alebo lodný uzol. To je nejaká filtrácia a ako získať vodu pomocou na solárnom princípe. Je samozrejme bow drill, saw drill a zakladanie ohňa pomocou baterky. Je to všetko v angličtine, aj tieto prístrojky, veľa vecí som z toho skúšal, takže je to funkčné. Tu je, dúfam, že sú to centimetre, čo sa tiež ide. A toto sú tie anglické inčesy. Anglické. Takže ako vidíte, už mi teraz spadol a keby bol nejakej trošku inej farby, oranžovú, pekne vidno aj listy, čo je veľmi výhoda. Oceľ u tejto série Survival od Bera Grylsa je 7CR17 MOV, čo je skoro ekvivalent 440-ky asi Ačkovej. Dosť dobre drží, ostrie, je to nerezovka, ľahko sa brúsi. Tento typ čepele je drop point, čiže so špičkou zbrúsenou dole. Neviem, či to vidno, je aj ten výbrus. Je tam tak spravený, aby tá špička bola spevnená, ten dizajn toho noža. Tu je samozrejme logo BG. Kryklavé črienky, to je ten klip. Ten klip ma milo prekvapil. Je veľmi tuhý, čiže ako dáte do nohavíc, tak pravdepodobne ho, ak ho stratíte, tak len s nohavicami drží tam perfektne pevne. Môžete ho dať na opások, na pásy, neviem, do auta, nebude nejaké extra veľké pohoršenie, vyzerá ako taký športový turistický nôž. Poistka je tu veľmi osvedčená backlock. Zacvakne. Tlačíte. Zavrete. Obojručné otváranie. Je dva kolíky.
otvorenie. Jedno buď pravou alebo ľavou rukou. Môžete ho otvoriť takto švihom. Sú to použité také hviezdicové imbusáky, čo málo kto vlastní. Ak by ste ho chceli rozobrať, vyčistiť alebo dať dole tento klip, to sa dá. Niektoré nože to vyrábajú, že ho môžete dať buď na pravú, na ľavú stranu, ale v tomto prípade je to jedno, či ho dám na opasok takto alebo takto a vyťahnem pravou ľavou rukou. Pri takomto noži to nejako extra nevadí. Dierka na parakord. Tá čerienka sa mi zdá nejaký ABS plast, plus je to tento šedý nejaký nástrek. Niekde som sa dočítal, že je to polypropylén mekčený. Drží sa perfektne, ten úchyt dizajnéri vychytali. Je tu drážkovanie, ako dole to načepeli. Takisto aj na poistke a trošku aj toto vrch čepel. Rúbkovanie, čiže môžete sa do toho oprieť, perfektne to drží. Už dávno som nedržal nožík takýto zatvárací, čo by mi tak perfektne sadol do ruky a vôbec mi nevadí ani ten klip. Takže ma to milo prekvapilo. Šírka čepel odhadujem tak na 2,5 zhruba. Čo není veľa ani málo. Cítiť tú váhu tam. Takže ako som už vravel, klipom ho môžete o hocičo pripeviť, perfektne drží, veľmi dobrá vec. Alebo tu si dáte parašnúru a dáte si to na nejakú karabínku. Také rýchlo upínanie. V podstate sa dá kúpiť ešte taká verzia lacnejšia od tohto. Je to Compact Scout Knife. Je to bez tohto klipu, je to v celej takej šedej. A vyzerá tak jednoduchšie, ale aj cena je samozrejme nižšia. Cena tohto noža, tak na e-shopoch som pozeral okolo 30 eur. Ale dá sa kúpiť teraz, Slovnaft robí akciu. Dáte tam nejaké nálepky, alebo ak sa milo usmejete, tak ľudia si neberú tie nálepky, dajú vám ich tak či tak. Takže za 15 nálepiek, alebo neviem koľko, plus doplatok 20 eur, som mal tento nožik, ktorý obyčajne na e-shopoch stojí najlacnejší za 30. Takže za tú cenu je to super. V podstate nie, ale brat mi ho kúpil, tak to zohnal, lebo ako som vravel, bál som sa ísť do toho, nevedel som, čo mám od toho čakať. Ale skutočne Bear Grylls a firma Gerber si nechceli pokaziť meno nejakým šuntom, že by spravili iba nejaký, ako keď si robíte reklamný predmet, ale je to skutočne nôž, ktorý sa dá použiť a veľmi sympatický, vravím, drží mi v ruke a dokonca ešte aj v akejkoľvek pozícii, neviem, či to bude vidno, ešte aj tuto vychytali drážku na prst, čiže nielen tuto je vybranie, ale dokonca kopíruje môj prst taká drážka, takže to sa drží perfektne v akejkoľvek pozícii. Toto drážkovanie je veľmi príjemné aj tuto, aj keď to držím na tie čepely na nejakú drobnejšiu prácičku. Takže ako vravím, škoda tých nitov, že tam nepoužili normálny imbus, aby sa to dalo rozobrať. Ale ako vravím, nie je to nejaká zložitá konštrukcia. Vnútri to vidno, že táto oranžová časť čerienky sú ako keby z dvoch kusov, bude to lepené alebo lisované, to neviem. Takže tak ľudne nemôžete, ak je to špinavé, vystriekať a nemusíte to rozobrať. Možno by sa to dalo povoliť, aby to ľahšie sa trošku otváralo. Spravím ešte nejaký malý testík. Zapalovanie ohňa, nejaké rezanie. Niekde som čítal, že by mali vyrábať aj bez tejto voľnovkovej čepeli, čo sa trošku ťažšie brúsi, musíte si na to zohnať extra, ja to volám ihlicovú brúsku a dobrúsi vlastne tento zúbok v podstate každý zvlášť. Od výroby to prišlo naostrené celkom dobre,
ale tieto zubky sú naostrené ešte lepšie ako tento vrch, takže skúsime aj nejaký testík rezivosti a podobných vecí. Ja to trošku otestujeme, toto vonkové ostrie je veľmi dobré na paracord kožu. Paracord. Tu máme kus kože. Veľmi dobre. Špagáty, umelé hmoty. Kartón. Nejaký príš. Táto časť s obyčajným ostrím. Ale samozrejme dá sa aj tým vlnovkou. Jedným ťahom, nevýhoda týchto je, že sa tam dostávajú nečistoty. Treba to trošku lepšie čistiť ako tento výbrus. Ešte k tomu výbrusu som zabudol, že zdá sa mi, že je to plochý. Ešte tá ostrosť. Takže je to taký utility nožiček a nejaké drobné práce. A môžete sa na ňu spoláhnuť. Aj keď potrebujete trošku zatlačiť. Čo je veľmi výhoda tohto noža je, že nemusíte hádzať iskry firesteelom pomocou ostria, aby ste sa netupili. Ale má celkom dobré rany. Hádže. Perfektné iskry. To je jedna z výhod, komu by som to odporúčal, tento nožík, nejakým turistom, nejakým horolestom, parašutistom, možno. Výhodou klipu na tom noži je, že ho môžeme zacvaknúť, hoci kde trebárs. Na vrchu rúbsaka a hneď ho máme po ruke, to je jedna možnosť. A tie krychlavé črienky tiež nám hneď ubrú do očí, takže hneď po ruke môžeme ho vytiahnuť. Ak ho častejšie používame, tak si ho môžeme dať trebárs niekde spredu na rúbsak. Asi tam perfektne drží. Máme ho hneď po ruke, je viditeľný. Niektoré rúbsaky sú vybavené na pútkach takýmito závesmi, kde je to tiež veľmi dobre, zavesíte to, máte to už takže po ruke. A nie možno, aby ste to strátili, keď to potrebujete použiť. Ešte by som chcel spomenúť tých bostria. Najprv sa mi to zdalo, že je to plochý výbrus, ale ide skoro o taký dutý výbrus. Táto povrchová úprava je veľmi dobrá, neviem čo je to za tý povrchovej úpravy, ale včera som to používal na čerstvé drevo, bolo to dosť zanesené, veľmi rýchlo to išlo dole očistiť. Takisto to má veľkú výhodu, nakoľko je to nepriliaha nejaké drevo na to a tie nečistoty fakt idú veľmi ľahko stade dole, je to taký materiál, ktorý zabezpečuje, aby aj ten rez bol hladký a to odrezané drevo sa
potom veľmi dobre šmíkalo, čiže je to veľmi hladké a takisto to pomáha tej rezivosti toho noža. Teraz síce nie je zima, ale správny survival nožík by sa mal dať zatvárať a otvárať aj v rukaviciach. Ja rukavice nepoužívam až tak od minus 20, čo je málo kedy na Slovensku. V palčiakoch mám, chcel som to vyskúšať aj s palčiakmi, ale palčiaky mám len tak také veľmi hrubé, tak tými to nešlo otvoriť. Nemalo to význam, to sú už palčiaky určené v podstate len na nejakú pucku alebo na nejakú sekerku. Takže v štandardných prstových rukaviciach to ide veľmi dobre otvoriť. Čiže je to ďalšia výhoda tohto noža. Chlpaté drievko. Pre koho je určený tento nôž, odporúčal by som ho turistom, nakoľko sa dá zavesiť hocikde na rúbsak, na opasok, do vrecka z vnútornej strany, z vonkajšej strany, ako nechcete vidieť. Je to veľmi efektné. Tá spona, keď je v tej časti noží po vrecku, spona vonku, v podstate ho skoro nie je vidno, takže ho môžete nosiť takto aj na verejnosti. Potom nejakým rybárom by som ho odporúčal, nakoľko keď ho hodíme do travy, tak je jasne viditeľné, tie črienky nám hneď ukážu, kde sa nachádza. Potom nejaké lezectvo, chcem predstaviť, tento typ výbrusu je veľmi dobré na rezanie lán, alebo pre nejaký paragliding, nejakých parašutistov, ktorí ho v prípade núzy dokážu otvoriť fakt jedným ťahom. Pre tých polovníkov by sa dá tiež použiť ako záloženie na nejaké drobné práce, po prípade nejaký kempový nožík, vyrezanie nejakého kolíka, parvošku, uchytu na kotlík a podobne. Ešte také detaily, to je podpis Bera, nápis Gerber, tu je aj nejaké číslo, neviem čo to znamená, pravdepodobne to asi nebude materiál ocele, nakoľko materiálu ocele som už uvádzal. Ešte si chcem dať sem oranžový parakord a fakt ho človek nikdy nestratí. Chceme ho hodiť do trávy. Ako vidíte, pekne ho človek nájde, ako keby bol celý šedý, alebo z nejakej zelenej, alebo nejakej veľmi čiernej, alebo matnej farby.